Platenie bez peňaženky, bez karty a čoskoro možno aj bez toho, aby sme vôbec niečo urobili. Virtualizácia a agentové platby menia svet financií. Mobil namiesto peňaženky. Realita, ktorú dnes pozná väčšina Slovákov. Virtualizácia posúva platby do digitálneho priestoru. Karta už nie je plastová, ale uložená v telefóne či hodinkách. Hlavnou výhodou tej anonymizácie alebo virtualizácie, tokenizácie kariet je, že človek nikomu neprezradí číslo svojej karty, to znamená, že zostáva úplne zanonymizované a nevidiace pre obchodníka, možného nejakého človeka, ktorý by chcel napadnúť jeho účet alebo jeho zdroje. Príkladom virtualizácie sú platobné prstene. Zaplatíte s nimi rovnako ako s kreditnou kartou. Máte tu platbu kdykoliv po ruce, to znamená na jedno přiložení během několika málo vteřin zaplatíte, nemusíte nic hledat v kapse, v kabelce ani v peněžence. Obrovská výhoda našich nových chytrých zařízení je ale i to, že chytrý prsten dnes už neřeší jenom platbu, ale současně pohlídá i zdravý životní styl, hlídá nejdůležitější zdravotní ukazatele, jako třeba tepová frekvence. Agentové platby posúvajú digitalizáciu ešte o krok ďalej. Nejde už len o to, že platíme digitálne, ale o to, že za nás platí samotný systém. V praxi to môže vyzerať jednoducho. Auto po zaparkovaní automaticky zaplatí parkovné a domácnosť sama uhradí účet za energie. A to v momente, keď príde faktúra. Agentové platby však začínajú rozhodovaním. Softvérový agent najprv prehľadáva ponuky, porovnáva ceny a vyberá najvýhodnejší produkt. Až potom môže prísť k automatickej platbe. Pokud se rozhodnu pro lyže, zadám svoji výšku, váhu, třeba svoji zkušenost, schopnosti a podle toho ten agent mi vlastně vybere nějaké preferované modely. Jakmile mám toto srovnání, tak mi z toho vyjde nějaká preferovaná značka i model a ten následně se rozhodnu, že zakoupím a agent mi může vyhledat i nejlevnější vlastně cenu a najde mi konkrétního obchodníka. Agent najprv vyberie, potom zaplatí a človek tento už len nastaví. Kristýna Mišová, TA3.